Vážení priatelia, milí priaznivci, včera zapnem internet a vyskočí na mňa rozhovor dosť agresívny dvoch mužov. Myslel som si, že to je reklama v prvom momente na registrované partnerstva a adopcie maloletých detí týmito pármi. Ale keď som sa bližšie zapozeral, tak vidím beblavého v agresívnom dialogu s Trubanom, ktorí nás presvedčajú, slovenských občanov, ako ich potrebujeme, aby oni nám vládli. Beblavý, Dzurindov pohrobok, spolupáchateľ Kaníka pri odobrati 60 tisíc invalidných dôchodkov, čo už nevie, v ktorej strane je, alebo bol, a nevie, čo s majetkom pofiderne sprivatizovaným jeho ockom. A druhý Trubán, ten, čo celý život narabal len s drogami, ktorý nenavidí robotníkov. No skutočne, poviem vám, vážení priatelia, Boh zavaruj Slovensko, aby nám títo ukradli našu vlasť.